Vyzerá to tak, že sa mi plní môj sen. Čaute, ľudkovia. Takže opäť pekne, krásne vítam u ďalšieho pokračovania sérii videí na mojom kanále, v ktorom sa tentokrát budeme venovať, ako som už slúbil, v tých úplne posledných záberoch posledného videa tretej série Spiritovi trojke a Spiritovi štvorke, hej. Dneska sa vám hlásim z mojho nového miesta. Je to moja nová dielňa, v ktorej vlastne sa budú tieto dva projekty rodiť. Presťahoval som sa sem vlastne z Rakúska v priebehu posledných tých dvoch mesiacov. Bolo treba proste zariadiť kopu vecí administratívnych, proste živnosť, rôzne inštitúcie a tak ďalej. Previesť obidve autá vlastne zo Slovenska smerom do Čech. Toto je vlastne Spirit 3, vonku stojí 4. Pripravujem sa vlastne na to, aby som sa tomu celému dokázal venovať na 100%, plnohodnotne, ako sa hovorí. Takže toto je moja nová dielňa, krásnych 91 metrov štvorcových. Dlho som ju hľadal, čakala na mňa v podstate, bola to zase taká zaujímavá súhra náhod, hej, pretože mal som nájdené nejaké tie dielne, ktoré boli v ponuke na trhu. Jedna bola malá, ďalšia bola zase dostatočne veľká, ale nemala záchod, hej, proste to je taký detail. Nemala kúrenie a proste také tie veci, ktoré dokážu človeka fakt akože ten komfort tej práce dokážu podstatne znížiť. No a tuto som našiel v podstate všetko, hej. Tam tá jedna miestnosť, to je jediná miestnostka, ktorá tu je, je ten trón, hej, proste záchod. Je to blbosť, ale teším sa z toho. Máme tu krásnych 17 stupňov, podlahové kúrenie, proste všetko funguje ako má, máme tu vodu, máme tu rozvod stlačeného vzduchu, čiže dá sa tu už troška experimentovať aj v tých iných sférach, hej. Takže je to veľká pecka. Dve veľké garážové vrata, ktorým sem dokážem, myslím si, že dostať aj nejakého vyššieho sprintera alebo nejakú, proste tie auta H3, hej. Takže má to všetky tie predpoklady na to, aby sa tie projekty rodili vlastne úspešne. Hej. Toto je jediná vec, ktorú som si dovezol z Rakúska, ktorá mi pripomína vlastne tú cestu Spirita 1, Spirita 2. Vlastne je to skrinka, ktorá so mnou cestuje už od začiatku. Troška som ho vytunil na takýto kutilský kufrík, nech tu mám všetko po ruke. Ergonomia vlastne celej tej dielne sa ukáže až časom, hej, čo mi vyhovuje, čo mi nevyhovuje, zatiaľ len vlastne som mal takú tú predstavu o tom, že v tej časti vlastne tam bude nejaká tá prípravovňa, hej, ten pracovný stôl je preto tak veľký, pretože v sebe zahrňa aj taký, akože je to taký pracovný stôl lomeno sklad, hej, v tom stole sú vlastne naukladané aj veci, ktoré nepotrebujem dennodenne, preto je taký veľký, preto tu aj vznikla obrovitánska plocha, na ktorej budem vedieť kompletovať vlastne veci, hej, čalúni, sedačky a tak ďalej, v podstate je to taký akože pong, hej. Tu na vlastne v strednej časti tej dielne by mala byť taká akože prípravovňa, kde sa budú nejaké tie veci rezať, hej, taká tá špinavá robota, z ktorej vlastne letajú piliny a tak ďalej, hej, veľmi ľahko sa to tu dá pekne zotrieť takým tým veľkým, tou veľkou metlou, hej, takže tuto bude taká tá prípravovna, všetko sa ešte uvidí, ako to bude potom v praxi fungovať, hej, tu na vzadu mám vlastne také, akože, nazvime to, že ja neviem, sklad dreva, hej, alebo takých tých vecí, proste sú to zatiaľ nejaké len odrezky, ku ktorým potom pribudne vlastne kompletne celá výbava tej FS3-ky, tu naskladám potom asi niekde sem, to je zatiaľ je to jedno. No a tam vzadu sú čo? Tam sú kolesa zo všetkých tých aut, to ešte musím nejako poriešiť, čo s nimi spravím. Určite vás bude zaujímať aj to, že či budem na tých autách pracovať naraz, hej, akože simultánne, alebo jak sa to povie, na obi dvoch zároveň. Zatiaľ nie, pretože potrebujem si na tej trojke vlastne ešte vyskúšať nejaké veci. Nechcem sa zdržiavať tým, že všetko mi vlastne bude trvať dvakrát tak dlho. Takže momentálne sa to budem venovať tomu tak, že najskôr sa spraví trojka a keď bude trojka hotová, tak sa pustím do štvorky. Za normálnych okolností by sa dali sem postaviť obidve autá, hej, akože takto, akože, jak by sa to povedalo, no proste od tej garáže, od tých dverí smerom dnu. Ale zase zabijem si tu tým priestor, v ktorom dokážem tvoriť, takže zatiaľ to budem riešiť takto. No. No čo sa Spirita trojky týka, tak zase klasika vieme, áno, dlhá, vysoká T5, nemusíme to nejako obkecávať.
Je to ten ročník 2015, ako som už hovoril vlastne v tom prvom videu u Spirita 2, ktorý bol lakovaný, ktorý bol striekaný, neviem, či to robila pošta sama, alebo kto to robil, alebo poštári vo voľnom čase, neviem úplne presne. Samozrejme, na čo som vtedy upozorňoval, je to, že to lakovanie alebo to striekanie toho auta, áno, na ten účel, ktorý to splňalo, že to nosilo nálepky Slovenskej pošty a jazdilo to s balíkmi, to stačilo, ale na to, aby to bolo aj nejaké akože pekné a malo to nejakú tú hlavu a petu, v mojich očiach bolo málo, hej. To je vidno tu na tých prechodoch, v podstate tu na, hej, že je vidno, jak to bolo oblepované, pokiaľ tá farba dostrekla, pokiaľ nedostrekla, hej, tu na dole je vidno ten prach tých dverí, v podstate, že toto bolo len tak akože dotreté štecom. Takže ja som sa rozhodol, že to auto zmením, že mu dám úplne iný, no úplne, neviem, či to bude úplne, ale bude mať troška iný vzhľad. Chcem dotiahnuť detaily, ktoré vlastne v tých predchádzajúcich krokoch a predchádzajúcich rokoch dotiahnuté neboli. Takže čaká ma strašné kvantum práce, už to teraz vidím. Vidím, že budem musieť proste rozobrať 3/4 toho auta. V prvom rade, čo sa bude týkať vlastne toho interiéru, tak ten bude musieť prejsť hĺbkovým čistením, hej, pretože tu na v každom pore toho auta je proste zabitý strašný bordel za posledných x rokov, počas ktorých v tom niekto jazdil. Nejsem si istý, či ten interiér toho auta bol vôbec niekedy umývaný, hej, čiže tam je ešte vidno na tých šoférových dverách je v reproduktore vyliatá káva, proste tam to sú strašný humač. Všade, kam sa človek pozrie, je to proste, je to také lepkavé, flakaté, špinavé a tak. No a je to tu vidno, že to auto proste jazdilo, že tých kilometrov má viac, ako mal Spirit 2. Toto auto konkrétne, Spirit 3 má nabehaných nejakých 121 tisíc kilometrov. Čo som si, keď som to auto skúšal, alebo keď som sa na ňom bol previesť, tak som zistil, že ten motor ide úplne fantasticky. V podstate nehučí tam nič, nehučí turbo, krásne ťahá, v podstate asi bol ten motor lepšie zabehnutý, hej. Alebo jazdil na tom niekto, kto proste ten potenciál toho auta aj využíval, že nebol to nejaký deduško, ktorý jazdí 50-kou na diaľnici. Takže myslím si, že ten motor je v super stave, nič neklepe, nič není počuť, proste žiadne hydroštely, ani remenice, proste všetko je krásne potichu, to je veľký plus toho auta. Prevodovka ide krásne, v podstate tie rýchlosti tam idú naozaj jak na novom aute. Toto nebolo ani u Spirita 2, takto, jak to je tu, super. No ale zase má to svoju cenu všetko. Ten interiér je proste ako keby vybydlený, hej. Tu je vidno roztrhnutú sedačku, tu to niekto z toho vystupoval a mal asi širšie stehná ako ja. Všetko tu na vlastne, kam oko dohľadne, všetko je špinavé, hej. Strop je tuto špinavý, proste to operadlo je tuto niečím zagrcané, hej, opierka hlavy a tak ďalej. V tachometrii je proste strašný bordel, všade kam sa človek pozrie, je tu neskutočný neporiadok. Na podlahe to ani nehovorím, tam je vrstva špiny. No a keď sme to auto kupovali s kamarátom, tak si hovorím, tak sme tam na seba pozreli v zmysle, tak čo, zoberieme to, nezoberieme to, má to vôbec zmysel? A samozrejme, logika mi hovorí, ne, Rado, každé auto, do ktorého treba investovať väčšiu časť tej práce a na to, aby som ho privedol vôbec akože k životu, tak je zbytočné v podstate. Ja som sa na to pozrel inak a videl som v tom zase výzvu, hej. Výzvu v tom, že už to auto proste, už je zvonka, je proste oškrabané, je ten lagen hnusný, ten interiér je proste zajdený. A to bola tá výzva, v podstate, ktorú som zacítil, že dať tomu autu úplne nový život, hej. Postaviť ho odznova, dá sa povedať, všetko vyčistiť, všetko, tie chyby v tom laku v podstate nastriekať, dať tomu nejaký nový dizajn a zase posunúť to nejaký level vyššie. Takže tu na vzadu vlastne v tej nákladovej ploche, tam tu na není nič, hej, podlaha bola, myslím si, ešte Slovenskou poštou alebo kým odstránená, nevíme, ale nemá žiadne preliačiny, není tam nič poškodené, to znamená, že je krásne rovná, tá podlaha, ktorá sa tam bude dávať, ten rošt a tak ďalej, nebudú vznikať komplikácie typu, že sa mi niekde to bude proste prehýbať a tak. Áno, aj tu je proste špina, bordel, prach, hej, také tieto veci, tento schodík je tu na proste, není dobre nacvaknutý, hej, tam je ešte vidno špinu z 2016 roku, takže niektoré veci tu neboli spravené úplne dokonale, ale
Hej, vidíme to, tu sú dvere znútra biele, nastriekané je to vlastne len po túto hranu toho plechu. Takže to sú všetko veci, ktoré budem musieť ja nejako dotiahnuť do konca, ale teším sa na to, pretože nikdy som to predtým nerobil. Takže zohnal som si všetek potrebný vercajk a materiál a tak. No a v tom ďalšom videjku, ktoré neviem, kedy vyjde, pretože máme časový harmonogram mám taký, že neviem sa v tom úplne ešte celkom zorientovať. Hej, raz riešim dielnu, raz auto, raz papiere, raz materiál, behám hore-dole. Takže nechcem vám nejako tu nasúkať ten harmonogram, v ktorom budú tie videá vychádzať. Uvidíme, ako to celé vznikne. Každopádne máme sa na čo tešiť. Mňa čaká mega veľa roboty, pretože dneska sa chystám to auto celé odstrojiť. Všetky tie zábery a to vám ukážem potom v tom ďalšom videjku, pretože dneska som vás vlastne chcel len priviesť k tomu alebo predstaviť vám ten ďalší projekt Spirita 3 v novej dielni v Čechách. Takže teším sa na vás v ďalšom videjku. Opatrujte sa, držte sa, majte sa krásne a keď dačo napíšte do komentára, vidíme sa, čus.